Majitelia rýchlych športových automobilov sa počas víkendu stretli v Uherskom Hradišti. Potom sa vraj prehnali obrovskou rýchlosťou po diaľnici smerom do Uherského Brodu. Polícia už začala vyšetrovať prípadné porušenia dopravných predpisov. Kompanie května zažijete to, co jste ještě nezažili. Garantuju. Fajn, těšíme se na super party 1. května tady v Uherském Hradišti. Čau. Jo, čau. Takto nejako vyzerala pozvánka majiteľov luxusných aut na toto podujatie, no bola to aj pozvánka pre policajtov, ktorí okamžite začali monitorovať v regióne typicky červené vozidlá aj s pomocou helikoptéry. Teraz postupne skúmajú zábery z kamier a hľadajú vodičov. To protiprávní jednání případné bude oznámeno na správní orgán, který bude situaci řešit. Organizátori akcie tvrdia, že o žiadnom porušovaní predpisov nevedia. A to někomu pošlou. My, co jsme jeli, tak jsme jeli podle předpisů. Polícia aj tak zvýšila počet hliadok na hlavných diaľničných úsekoch. Pražská centrála totiž dostala od brňanských kolegov správu, že luxusné autá sa vracajú späť do hlavného mesta. Spanilá jazda bude mať ešte zrejme dohru. Záznamy z kamier totiž budú známe v utorok a tak polícia bude môcť začať rozdávať masné pokuty. Michael Satmári, televízia Markíza.